Mamina hovorila, že ak Elane príde do 5 minút, môžeme odísť. A čo, ak sa jej niečo stalo? No, mňa minule bolo brucho a musela som dlho sedieť na vecku. No a len, že Elu tiež boli brucho. Jež malo štiplavej papriky. A Ela tiež. Prečo? Tá je na všetko. Pôjdeme ju hľadať? Čo si? Ona chodí na iné vecko ako my. Ty si fakt vymleta, nemyslela som vecko. Tak môžeme ísť hrať vonku fucík. Áno! Alebo ísť domov. Áno! Ja sa ma nedravím domov. Bože, Amália, tak pôjdeš ku mne. Nehovor Božie meno nadar. Dostaneš poznámku. Tak nech. A čo? Dám ešte 5 minút. A potom už fakt idem.